Pozri, čo som zohnal. Krásne. Čo je za intonácia? Nerozumiem. Koľko vianočných punčov si musel vypiť, aby si kúpil tento smrek, ha? To je norská jedla. Dostal som na ňu zle. Je to na nej aj vidieť. Usmievaj. Keď prestane tento chaos a zmetok. Že tieto Vianoce prežijeme v krásnej, romantickej atmosfére. Takže si už Lászlóvi oznámil, že ho tu po druhej popoludní nechcem vidieť. Nešliap mi tu, však teraz som zmývala! Predávať sádrových anielikov. Vyťahni stromček, daj ho do stojana, ozdob ho a tak ako každý rok prídeš na to, že ani tento rok nám nesvietia žiarovky. No na Vojdušu. Áno? Otupno. Tak som si povedala, že či si so mnou nevypiješ. Neviem, čo je to otupno, Martuška, ale musí to byť niečo strašné, keď už piješ od rána. Skús ochutnať. Takže nie. No tak na to, že je 24. december, som veľmi rada, že si akurát nejaký zohnal. Odkedy ťa už posielam kúpiť stromček? Máme stromček, máme. Pekný. Môžem, tam je zima. Tak daj rukávniky. Môžem dať rukávniky, odsekávanie stromčeku, to je veľmi citlivá robota. Je, to je krásne. Počkaj, takto. Do vázičky, aha, takto. Ale... Doma! Zuzanka! A po tej druhej polhodine začali anielom odpadávať krídla. Dole nič nie je! Čo keď ho ukradol László? Tak toto už je vrchol cynizmu. Najprv niekomu ukradnúť stromček z balkóna a potom ho ešte k nemu pozvať na štedrovečernú večeru. Veda. Keď už sú tie Vianoce teda, že by sme to chceli tak úplne ako... Aj to pozývanie platí, ne? Poďme. Prekvapenie. Minulý rok boli Zuzkini rodičia. Neboli. Nie? A prídu tento rok? No. Zuzá, nerob paniku. Na Vianoce má byť rodina pokope.